Tí, ktorí z volebného boja vyšli úspešne, sa v pondelok 13. novembra ujali svojich mandátov zložením sľubu. Ako prvý zložil svoj sľub predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja Jaroslav Baška. Svoj post obhájil so ziskom 62 807 platných hlasov. Chcem spolupracovať so všetkými poslancami, novozvolenými poslancami zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja. Je po voľbách, ľudia hlasy rozdali, odovzdali a skôr budeme naozaj robiť len tie pragmatické riešenia, ktoré pomôžu obyvateľom tohto kraja. Takže politika bokom a budeme naozaj robiť a rozhodovať len o tých pragmatických veciach, ktoré posunú Trenčiansky samosprávny kraj to najbližšie 5-ročné obdobie dopredu. 47 členom zastupiteľskom zbore je 29 staronových poslancov a 18 nových. V poslaneckých laviciach bude sedieť 11 žien. Z nášho volebného obvodu dosiahla najlepší výsledok Eleonóra Porubcová. Svoj hlas jej odovzdalo 5996 voličov. V prvom rade je to obrovský záväzok, lebo to je veľké množstvo ľudí, ktorých ja osobne nepoznám, ale cítim voči ním zodpovednosť, lebo dať niekomu svoj hlas, to chce zrelú úvahu, to chce ochotu tam vôbec prísť k tým voľbám, takže ja si to veľmi vážim a je to pre mňa veľký záväzok. Norika Porubcová je učiteľka a tak by sa dalo predpokladať, že sa v krajskej samospráve bude venovať problematike školstva. Túto problematiku ja poznám veľmi dobre a myslím si, že už nemusím všetku svoju energiu sústrediť iba na toto. Veľmi ma zaujíma Bojnická nemocnica. Ja v Prievidzkom okrese žijem a žijú aj moje deti a aj chcem. Aj v minulosti som sa o to veľmi intenzívne zaujímala, ale teraz by som chcela trošku sledovať ten proces, aby to išlo oveľa rýchlejšie a aby teda všetky tie procesy boli naprosto jasné. Podľa jej názoru by Bojnickej nemocnici mohlo najviac pomôcť práve školstvo. Vytvorením odborných pracovísk pre stredoškolských a vysokoškolských študentov by mala veľké šance stať sa fakultnou nemocnicou. Nováčikom v poslaneckom zbore je kardiológ Ladislav Procházka. V našom volebnom obvode skončil tretí a z nových tvári dosiahol najlepší výsledok. Dostal 5744 hlasov. Ja sám som bol veľmi prekvapený, za čo veľmi pekne ďakujem ľuďom, ktorí ma podporili. Samozrejme svojim pacientom, známym občanom. A ja sa aj budem veľmi snažiť nejakým spôsobom nesklamať. Ladislav Procházka má v tom, prečo sa rozhodol kandidovať, úplne jasno. Takým prvým momentom bolo moje definitívne rozhodnutie, že teraz zostávam v tomto regióne a snaha nájsť teda nejaké riešenia pre našich obyvateľov a hlavne pacientov. Ďalej bola taká osobná skúsenosť s chodom udalosti, keď teda došlo k nejakým reštrikciám po zrušení nemocnice, po zrušení lekárskej záchrannej zdravotnej služby a osobná skúsenosť, kedy bola skutočne potrebná a nebola dostupná. Tak aj preto to bola jedna z vecí alebo jedna z momentov, ktorý som sa rozhodol, že teraz skúsime to takto. Keď to nepôjde ináč, otázkami a prosbami, tak to skúsime teda priamo možnosťami, ako to hľadať a ovplyvniť. Aj podľa župana bude prioritou kraja zdravotníctvo. Treba nielen dovybaviť krajské nemocnice, ale aj hľadať spôsob, ako do regiónu prilákať lekárov, špecialistov, ktorých je akútny nedostatok. Jaroslav Baška vidí nasledujúce volebné obdobie optimisticky. Kraj má niekoľko pripravených projektov. 4 z oblasti rekonštrukcie ciest za 17,5 milióna eur sú už dokonca schválené. 4 roky sme siali a 5 rokov si myslím, že budú obyvateľia Trenčianskeho kraja v rámci tých kompetencií, ktorý má Trenčiansky samosprávny kraj, len žať.